Takže prišla by Karbrelovom písme. Prečo práve on a ako sa k nemu dostanú nevidiaci a slabozraky zo Slovenska? Tak práve preto on, lebo je napísaný fakt skvele, je takou populárne naučnou formou a myslím si, že tí, ktorí tú chorobu majú, tak ho uvítajú a tí, ktorí ho ešte aj túto chorobu nemajú, tak aspoň sa budú mohli vyvarovať. Jednoducho táto kniha je určená pre nevidiacich, samozrejme práve o písme a asi sotva pomôže ľuďom, ktorí majú zrak. Ale na to je tu pripravená aj tá verzia, ktorá je audioknie, načítaná kniha a tá bude dostupná ľuďom, ktorí majú zrak a Braillovo písmo nevedia čítať. Táto kniha bude umiestnená v našich fondoch knižničných a samozrejme bude k dispozícii všetkým tým, ktorí sú naši čitatelia. Teraz trošku robím takú reklamu našej inštitúcii, že každý, kto má nejaký handicap a má problém s čítaním klasickej černotlačenej knihy, môže na základe jednoduchej prihlášky stať sa našim čitateľom. Naše služby sú zdarma, môžu si vypožičať ľudia, ktorí budú našimi čitateľmi z celého Slovenska a aj za zahraničia. Takže to je taký náš dôvod, prečo sme si vybrali túto knihu. Ďakujem. Bralo po písma, je to takáto kopa kníh, takže tu vidíte, že ľudia, ktorí majú zrakový handicap a čítajú knihy Bralovom písme, tak musia mať aj trošku lepšiu fyzickú kondíciu, aby si dokázali odniesť. Takže pán Ličko, ja vás poprosím o pár slov, a teda aj vykonanie toho symbolického krstu knihy Šladika Bralovom písme. Už prvá informácia o vzniku tohoto diabetického šľabikára ma veľmi prekvapila, ale aj potešila. Pretože aj v rehabilitačnom stredisku, kde som pracoval 30 rokov, sme mali hodne diabetikov, dospelých ľudí, ktorí práve v dôsledku diabetu stratili zrak, alebo im zrak podstatne oslabol. Za 25 rokov moja manželka robila takú evidenciu v tom čase. V rehabilitačnom stredisku sme rehabilitovali 90 diabetikov. A musím povedať, že boli to ľudia veľmi, veľmi húževnatí, príkladne húževnatí. Ale myslím, že si nevedeli vždy s každým problémom poradiť. A tento nápad, táto myšlienka, vytlačiť ju, vydať ju aj podobom písme a vo zvukovom prevedení, to je veľké šťastie. Pretože takto aj nevidiacím táto publikácia vnesie do života svetlo do problematiky diabetu, takže budú si vedieť poradiť, budú sa hádam ľahšie vedieť adaptovať na tieto problémy, rešpektovať ich a naučiť sa s nimi žiť. Žiť radostne, šťastne, plnohodnotným životom. Pretože naozaj človek môže dňom i nocou o šťastí snívať. Len sa nikdy nesmie zľaknúť rána, ani bezmocne nariekať nad večerom. V úprimnom srdci máva iba láska privát. Je túžby dobrotivé nebesá chránia, aj žičlivosť dňa pre kroky správnym smerom, kde v skutkoch ľudskosti svedectvá pravdy nájde. Čomu a ako živí žili, prečo statočnosť nepodlieha zrade, ako si trúfalo zvyká na rozmar a v čom tkvejú tajomstvá sily, aby svet nestratil svoju pravú tvár, ani deň svoj nevyhnutný, jedinečný svit, pre ktorý sa odá
snívať a radostne žiť. Tak nech teda tento diašlabikár naozaj našim zrakom postihnutým diabetom, diabetikom teda, prinesie naozaj svetlo, aby v ňom našli celé cenné rady, ktoré im pomôžu žiť šťastnejším a radostnejším životom.